Sari by mal v každej situácii dobehnúť na povel ku mne a dobehnúť k majiteľovi vlastne a predsadnúť si pred neho, až kým nedostane ďalší povel voľno. Najhoršie je to, keď psi stretnú nejakého iného psa alebo sa hrajú a teda majú tendencie ísť skôr za tým druhým psom ako za svojím majiteľom. V tom je dobré, že Sari prišiel do styku s viacerými havkačmi a teraz momentálne sú obidvaja v zápale hry. Tak uvidíme, ako sa za ten čas naučil tento povel. On vie, čo má robiť. Samozrejme, tento povel stále treba dennodenne ešte v jeho veku opakovať a cvičiť. Hoci kedy doma, či už v kuchyni, v obývačke, proste keď niečo robí alebo len tak leží, tak sa treba postaviť, zavolať si ho, alebo na dvore, keď je v zápale hry napríklad s tým svojím psom. A on by mal všetkého nechať a vlastne okamžite myšlienka by mala patriť iba majiteľovi a tomu povelu ku mne. Takže uvidíme, teraz sa začali naháňať. Ako to teda bude. Ešte chvíľu nechám. A idem ďalej, aby to nemali len také jednoduché. Sari, Mafi, ku mne! Šikovná! Šikulko! Super! Sadni. Sadni. Voľno. Šikovný ste, áno. Šikulko. Jasne. No a povel voľno vlastne znamená to, že oni sa môžu ďalej hrať. Vždycky jeden povel neguje ten druhý povel, vlastne ukončuje to, čo bolo predtým. Takže psi sa úplne v pohode ďalej hrajú. Povely treba dávať hlasno, zrozumiteľne a jednoducho. Čiže vždycky meno a vždy povel. Žiadne zbytočné omáčky. Obidvaja sú ešte veľmi mladí. Mafinka má 11 mesiacov, Sari by mal mať, tuším, 9 mesiacov teraz. Sari, Mafi, ku mne! Sadni. Sadni. Sari, sadni. Šikovný. Voľno.